Dobré ráno. Ďakujem. To je pozbudzujúce. Ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Dobré ránko. Mám dve technické pomôcky. Neviem, ako si to mám takto asi lepšie. A ešte sa takto napijem. To tiež pomôže na začiatok. Takže ešte raz dobré ráno. Teším sa, že dnes na tomto mieste stojím a že mám privilegiu, možnosť sa s vami sdielať toto ráno. Viete už snáď, snáď verím tomu, že za, za posledný mesiac, za posledné 4 týždne ste tu boli aspoň raz. A teda ak áno, tak viete, že kážeme, máme sériu v BCC, ktorú sme nazvali Božie povolanie. Veľmi jednoducho hovoríme o, o povolaní, hovoríme o Božom povolaní v našich životoch. Povedala som už, že sme počuli štyri um, skvelé kázne za posledný mesiac, teda celý maj sme sa tomu venovali. Um, ak si spomínate, Steve Herzog a náš kanadian slovenský um, začal celú tú sériu, hovoril o Božej vôli pre náš život. Potom sme počuli od Paša, od môjho nádherného manžela Sheldona a minulý týždeň sa s nami vzdielal Michal. Každý z, nich, každý z nich nám predstavil túto tému Božieho povolania z trošku iného zorného uhla, z iného pohľadu Božieho. Každý z nich nás uviedol nejakým iným spôsobom do biblického ponímania povolania. A každý z nich preskúmal iný biblický text. Takže sme mali už dosť takú plejádu pohľadov a názorov a teda pohľadov z Božieho slova na to, čo je to Božie povolanie. Ja som teda po štyroch týždňoch, keď som sa pri, predstav, pripravovala, stála pred takou dilemou, že um, čo poviem ja? Um, je ešte čo povedať? Uh, je niečo nové? Je, je ešte niečo čerstvé? Um, čo sme tie preskúmali? Čo sa dá priniesť? Um, a na jednej strane som si hovorila, že, hm, že vlastne už asi všetko bolo povedané, že čo ešte sa dá povedať k tomu, 4 týždne sú dlhá doba a už to bolo dosť obsiahnuté táto téma a možno sa to dá len tak jednoducho teraz zhrnúť po tých štyroch týždňoch. Ale a popri mojom štúdiu, po mojom pripravovaní som si uvedomila, že to tak celkom nie je. Že ak by sme chceli hovoriť o Božom povolaní ešte možno 2-3 mesiace, tak by sme stále mali o čom. Stále je o čom, pretože oblasť, téma Božieho povolania je, je hlboká, obrovská, nevyčerpateľná, by som povedala. Keby sme len celú Bibliu chceli skúmať v súvislosti s Božím povolaním, tak by nám to trvalo asi rok alebo aj viac. Takže dobrá správa je, že mám čo povedať a verím tomu, že, že ešte sa dá, že je čo ja však, popri tej príprave som si uvedomila a dnes vám teda odo mňa budete počuť um, viac tak taký osobný príbeh a bude to, bude to pomerne osobné, takže dnes pôjdem dnes takým smerom. Ale na začiatok um, v úvode teda chcem pre také ujasnenie alebo zopakovanie, objasnenie a spomenúť to, že si musíme uvedomiť, keď rozprávame v súvislosti s Božím povolaním, že vlastne sa pohybujeme medzi takými dvoma, dvoma oblastiami, by som povedala. Keby ste teda sa tomu venovali a, a, a skúmali. Dnes sú možnosti nekonečné a sami by ste teda išli študovať, čo to je Božie povolanie a sadli by ste si k internetu a našli by ste si rôznych teológov a rôzne názory a rôzne pohľady. Um, sú sú teológovia, ktorí rozprávajú o takých troch úrovniach povolania a každý má na to trošku iný iný pohľad, iné vysvetlenie. Ja um, pre, pre nás dnes ráno som, som to tak zhrnula do takých dvoch oblastí. Keď hovoríme o Božom povolaní, tak to jedno, to prvé, o čom hovoríme, je, je vlastne to, že Božie povolanie vo svojej podstate je o tom, že každý z nás, každý z nás sme povolaní Bohom k Bohu. Každý z nás má povolanie vo svojom živote od Boha, k nemu samotnému. To znamená, že to primárne povolanie... Nie je, nie je o nás, nie je o tom, čo my chceme robiť alebo k čomu sme uh, zavolaní v živote alebo čo by malo byť sa stať našou kariérou, kam máme smerovať, ale primárne povolanie, keď hovoríme o Božom povolaní, je o Bohu, je o ňom samom. Je, je o tom, že On každého z nás zavolal, o tom hovoril Pašo, povolal nás a každý jeden z nás máme povolanie od Boha vo svojom živote, ak sme sa stali kresťanmi, ak ho nasledujeme. Otec Boh ma volá k sebe samému. A chce, aby som mu odovzdala celý svoj život a nasledovala Ježiša so všetkým, čo mám. Um, Biblia je plná, keď som študovala, pripravovala sa. Biblia je plná, plná textov, pasáží, príbehov. Um, veršov, ktoré nám presne o tomto hovoria, ktoré nám ukazujú, kde čítame, ako Boh vo svojom jadre, vo svojom základe nás každého chce a povoláva, lebo nás miluje. Ja som si vybrala dva verše a tieto dva verše sú, sú také, že, že naozaj si myslím, že zhrňajú to, čo chceme, čo chceme komunikovať počas tejto série. Prvý je v, druhej v druhom Timoteovom liste 1.9 a píše sa tam, Boh nás zachránil a povolal svetým povolaním. Boh nás zachránil a povolal svetým povolaním. Nie podľa našich skutkov, ale podľa svojho vlastného rozhodnutia a milosti, ktorú nám dal Ježišovi Kristovi pred väčšnými vekmi. Takže to nie je nejaká novinka, nie je to nič nové, nič, nič, nič čo sa stalo, udialo nedávno. Pred väčšnými vekmi Boh nás povolal svetým povolaním. V, prvej, v, prv, v, prv, v prvom liste Petrovom a v druhej kapitole, v 9. verši sa píše podobne. Vy však ste vyvolený rod, kráľovské kniastvo, svetý národ, ľud určený na vlastníctvo, aby ste oznámili veľké skutky toho, čo vás... Povolal z temnoty do svojho predivného svetla. O tom, ak si spomínate, pred dvomi týždňami kázal viac Sheldon. On nás povolal z temnoty do svojho predivného svetla. Dnes sme, sme presne o tom hovorili. Mima to spomenula. Spievali sme pieseň o tom. Toto je to, čo si musíme uvedomiť. Božie povolanie je pre, každ pre každého z nás. Každý z nás sme povolaní. Sme povolaní z temnoty do svetla. Sme povolaní byť svetlom a solo, Sme povolaní a nie z Božie kráľovstvo sebe tomuto svetu. Tá druhá oblasť, keď hovoríme my tu o Božom povolaní a pozeráme sa na to, ako to je, je pre nás takisto veľmi dôležitá, pretože, tu, pretože potrebujeme porozumieť tomu, aké je naše osobné povolanie. Každý z nás sme iný, sme, máme, máme svoje vlastnosti a každý z nás je unikát, je, je jednotlivec. A Boh každého z nás povolal, alebo dal nám niečo, čo máme v živote a sme povolaní k niečomu. Možno, možno sme povolaní rôzni ľudia k podobným veciam, ale každý z nás má to svoje niečo špecifické. Každý z nás je stvorený trošku inak s tým svojím, čo v sebe nesieme. Každý z nás preto je povolaný k niečomu inému. Možno, možno sú to podobné veci, ale každý máme ten svoj uhol. A, a tuto tým myslím vlastne rozprávam o tom, kde sa máme usadiť, kde máme žiť, um, akú kariéru si vyberieme, um, či budeme tráviť život v manželstve alebo, alebo sami, k skupine ľudí sme povolaní, komu sa chceme venovať, komu chceme pomáhať, um, čomu venujeme svoje schopnosti, svoj talent, to, čo do nás Boh vložil. To som spomínala, um, rozvádzal Steve vo svojej kázni, keď hovoril o Božej vôli pre náš život. Um, Bo, takéto osobné povolanie od Boha v našom živote nemusí byť nevyhnutne, nemusí to nevyhnutne si toto s kariérou. Môže to byť tak, môže sa naše povolanie stať našou kariérou, ale nemusí. Možno, možno sa nachádzame uh, v práci... To, čo nám zabezpečuje živobytie, čo nie je úplne našim životným poslaním, povolaním. Robíme to mimo práce, robíme to vo svojom dobrovoľnom čase, vo svojom, vo svojom voľnom čase, robíme to niekde inde. Ale každý z nás má aj takéto povolanie vo svojom živote. Niečo, čo nám Boh ložil do srdca, čo nám Boh ukázal, zjavil, kde nás volá, kde chce, aby sme pomáhali a v tomto svete, aby sme zvestovali, aby sme prinašali Božie kráľovstvo v tej ktorej oblasti. Niekedy sa stáva, že, že si... Božie povolanie alebo povolanie ako také a kariéru mílime. Um, môže to byť, môže to byť um, um, taká situácia. A preto verím tomu, že táto séria, rozprávať o Božom povolaní, o povolaní v našom živote je veľmi dôležitá. Dokonca by som povedala, až taká fundamentálna pre nás kresťanov. A musíme mať v nej jasno, musíme, musíme tomu rozumieť, musíme vedieť, um, čo Boh robí. Um, na to, aby sme naozaj porozumeli Božiemu povolaniu vo svojom živote, verím tomu, že... Potrebujeme skúmať Božie Slovo, potrebujeme rozumieť biblickému kontextu, potrebujeme študovať Bibliu. A to sa neudeje len za, za pol hodinku v nedelu ráno, to sa musí diať a, počas celého života, počas celého týždňa, a dennodenne. Potrebujeme na toto si vyhradzovať čas. Ale ja vás chcem pozvať aj v dnešné ráno, aj keď už máme 4 nedele za sebou, ale ešte máme nejaké pred sebou, chcem vás pozvať, aby ste počas aj týchto nediel, počas tejto série mm, študovali hľadali, skúmali, počúvali kázne nedelné, ale zároveň, a toto si myslím, že je veľmi dôležité, aby ste boli zvlášť otvorení, zvlášť citliví v tomto období počúvať hlas Svetého Ducha. Ja verím tomu, že Svetý Duch nás chce uvádzať do svojej pravdy. Chce nám ukázať každému, kde sme povolaní, ako sme povolaní, čo Boh chce urobiť v našom živote, čo pre nás má a tak ako Michal to spomínal minulý týždeň, na to, aby sme, aby sme tomu rozumeli, aby sme vnímali, čo hovorí Boh, potrebujeme sa zastavovať priebežne a robiť si inventár vo svojom živote. Uvedomiť si, či žijeme vo svojom povolaní, či si uvedomujeme svoje povolanie, či kráčame a robíme, robíme to v tom, do čoho nás zavolal Boh, alebo do čoho nás volá neustále Boh. My sa snažíme počas tejto série vytvoriť k tomu priestor. a ja verím, že aj dnes sa budete môcť otvoriť a byť vnímaví tomu, čo vám hovorí Svätý Duch, aby ste nielen počúvali to, čo poviem ja, ale aby ste počúvali to, čo hovorí On vám osobne do vášho života o vašom povolaní, hlbokom povolaní vo vás. Takže dnes. Ja budem rozprávať jednoducho. A už som aj zabudla. Ja budem rozprávať jednoducho o povolaní ako o mojej osobnej skúsenosti. Ako som povedala, počas príprav na túto nedelu som sa veľa zamýšľala, veľa som čítala verše, pasáže, knihy a, a, a materiály k Božiemu povolaniu, ale som sa na jeden moment zastavila a som si povedala, že keď, budeme, že keď hovoríme o Božom povolaní, chcem, chcem sa pozrieť na svoj život, chcem si tak trošku zrekapitulovať pre seba, kde sa nachádzam, či žijem a v tom, čom verím, že som povolaná a tak ďalej. Z tejto rekapitulácie uh, vznikla moja kázeň. Táto rekapitulácia ma vlastne viedla k, k, k dnešnej kázni. A teda ja sa vám chcem ospravedlniť na, na začiatok, prepačte, ale musím sa ospravedlniť, lebo ja to nerobím rada, nie je to ako moja prvá, prvá voľba, že by som rozprávala o sebe, ale dnes budem o sebe rozprávať trošku viac, takže mi prepačte. A ja som naozaj zápasila s touto myšlienkou hovoriť o sebe v nedelu ráno, to je také. Ale Boží Duch ma uistil, ma ubezpečil, presvedčil ma dokonca, že, že v súvislosti s touto témou je to OK. Že použiť alebo zdieľať sa s mojim osobným svedectvom, s tým, čo Boh doteraz v mojom živote urobil, je v poriadku aj v nedelu ráno. Takže dúfam, že, že mi to prepáčite a že, že to zvládnete. Takže trošku z mojej histórie rodinnej. A moja rodina sa dostala k posolstvu Evanielia veľmi rýchlo, krátko po, po skončení totalitného režimu. Žiaľ, dnes ráno nemám dostatok času, to by som vás tu musela držať niekoľko hodín, aby som vám rozprávala detaily tohto, tohto procesu a tohto nášho príbehu, ale poprosím vás... Verte mi, musíte mi uveriť, že, že to tak bolo. Dostali sme sa ako rodina k Evangeliu za naozaj zázračných okolností. A príbehy, ktoré, ktoré sme proste zažili a pri obrátení, pri, pri zoznámení sa s Bohom, sú úžasné. A verím, že vy každý jeden z vás a ich máte tiež. Ja som vtedy mala 14 rokov, uh, mala som toľko rokov ako moja najstaršia dcera, ktorá práve oslovovala narodeniny. Mala som 14 rokov a teda prechádzala som um, obdobím dozrievania, dospievania, viete si teda predstaviť <laughs> všetky tie turbulentné veci, ktoré, ktoré s tým prichádzajú. Um, intenzívne emócie, um, hľadanie samej seba, vlastnej identity, um, spoznávanie svojej hodnoty, to všetko normálne, čo, čo tínedžeri zažívajú. Medzi iným som sa takisto musela a, vyrovnávať a, s tým, že, že v manželstve mojich rodičov a, začínali byť také zjavné problémy a, a bol to vlastne počiatok a, neskôr, neskôršieho rozpadu ich manželstva. Toto všetko som zažívala, ale v tom období a, moja babička, ktorá má teraz 95,5 roka, a, už Boha poznala od mladosti ho poznala a hoci mala bola veľmi obmedzená z vonkajších, z vonkajších tlakov vo svojej viere, a verne, trpezlivo a vytrvalo sa od svojej mladosti modlila dennodenne za svoju rodinu, modlila sa za svoje deti, modlila sa za svoje vnúčatá. A verím, že aj vďaka tomu, aj vďaka jej modlitbám sa udiala táto táto vec, o ktorej hovorím, toto zázračné obrátenie našej rodiny. Jedného dňa, v júni 1990, teda 29 rokov dozadu, sa moja mama vrátila z nášho okresného mesta, z nejakej akcie, na ktorej bola a bola úplne iná. Úplne iný človek, nespoznávala som ju. Jej výrok bol, že sa stretla s Bohom a že odovzdala svoj život Ježišovi a rozhodla sa nasledovať ho. Zmenilo to, zmenilo to moju rodinu, zmenilo to ju, zmenilo to životy našej rodiny. Um, a naštartovala táto udalosť vlastne môj osobný, um, môj, môj osobnú dráhu, životnú cestu. Um, veľmi, veľmi zakrátko uh, na, na to som sa ja dostala, teda k počutiu Evanília a, a moja viera začala rást. A v, čo skoro po nej, po mojej mamičke som odozdala svoj život Bohu ja. Rozhodla som sa, že, že chcem nasledovať Ježiša Krista. Um, bolo, to, bolo to dávno, mala som, bola som mladá samozrejme. Um, to obdobie si pamätám ako úžasné obdobie, nové, nepoznané, očarujúce. Um, pravda, že som bola naivná v mnohých veciach a úplne, úplne celým svojim životom som sa... Um, som sa oddala Bohu a, a, a aj takým asi naivným spôsobom, ako, ako 14-ročné dieťa, som, som videla všetko čierno-biele a, a jednoducho som sa rozhodla kračať po tejto ceste. Dnes však, po tých 29 rokoch, a, viem jedno neoblomne, stále rovnako. Nemení sa to, aj keď som už teda dospela a už som niečo zažila a už som dozrela. To, toto je nemenné, toto viem aj teraz s odstupom času, že Boh vtedy vo svojej láske a vo svojej milosti videl moju rodinu, videl to trápenie, ktorým sme prechádzali, videl mňa samú, videl ma ako to mladé dievča, ktoré to dospieva. A z nejakého nejasného dôvodu, hoci možno to nie je až taký nejasný dôvod, Sheldon o tom hovoril pred dvomi týždňami, pretože jednoducho chcel, Boh jednoducho chcel, rozhodol sa, že to chce, zavolal moju rodinu, zavolal moje meno, povolal nás, povolal mňa k sebe. A toto zmenilo zmenilo naše životy a ja, ja som sa vydala um, jeho zámerom pre, pre jeho kráľovstvo. Potom som mala um, um, 15 rokov, asi, asi 14 mesiacov po tejto udalosti, keď som mala 15, áno, to som ja, tam, um, tam vpravo s mojim bratom, uh, ako 14-ročná. A hore vidíte dve dámy, ktoré som asi známe, Marta a Judy. A dolu som ja. Uh, tretia správa s tou krásnou čerstvo zaobstaranou trvalou, ktorú som mala prvý a posledný krát vo svojom živote, lebo som mala zrazu 18 a chcela som to vyskúšať. Veľká chyba životná. Ale, ale mala som 15 rokov. Keď som prežila niečo, čo my hovoríme v našich kruhoch kresťanských povolanie alebo povolanie do služby, povolanie do kresťanskej služby. Jednoducho je to o tom, že som bola, ocitla som sa na, jedno, na jednej bohoslužbe, možno podobnej ako tu, možno, možno trochu inej. A počas tej bohoslužby, v špeciálnom momente, keď sme sa modlili, som počula Boží hlas, počula som to volanie a vedela som, že On ma volá, že ma volá k sebe. Už som bola, tak ako Mimka hovorila, už som bola kresťanka, už som, už som ho naplno milovala a kráčala som s ním a, a, a rozvíjala som sa vo svojom poznaní Boha, ale to bol ten moment, kedy som vedela, že On ma volá, že ma chce osobne pre svoju prácu, pre svoje dielo, pre svoju službu. Vtedy som sa rozhodla, že v živote už nechcem robiť absolútne nič iné, okrem toho, aby som slúžila Bohu. A samozrejme, celému tomu konceptu povolania, čo to znamená, som vtedy nerozumela úplne dobre. Vnímala som však to jedno, že Boh má volá, že Boh chce, aby som mu slúžila. A mala som pocit, že to je v službe v cirkvi. Že to je niečo, niečo také, že to je, že to je niečo, kde budem kázať Božie slovo, kde budem možno pastorom ľudí a kde budem vzdielať niečo. niečo takom v duchu. Vedela som, že ma Boh volá do takejto služby. A ja som naozaj v tom momente sa rozhodla, povedala som áno a odovzdala som svoj celý život Bohu bezvýhradne. Rozhodla som sa, že budem robiť čokoľvek, kdekoľvek, akokoľvek. On povie, ako ma povolá, kde ma bude volať, kde bude otvárať dvere. Rozhodla som sa vzdať svojich ambícií, plánov, svojich predstav. Rozhodla som sa, že chcem toto, čo Boh pre mňa má. Tu sa chcem na chvíľku zastaviť, lebo keď o tom hovorím v takýchto termínoch, že povolanie do služby a tak ďalej, stáva sa občas medzi nami kresťanmi, že máme tendenciu spájať túto frázu alebo, alebo tieto slova povolanie do služby a s prácou kresťanských profesionálov alebo cirkevných profesionálov, to znamená pastorov, evangelistov a, a tak ďalej, zamestnancov v cirkvi vy to asi všetci už viete, ale som si povedala, že predsa len keby náhodou tu bol niekto, kto to nevie, poviem to na hlas, aby, sme si to povedali, aby sme tomu porozumeli. A pravda je iná. Pravda je tá, že v skutočnosti povolanie do služby na plný úvezok, povolanie do služby na plný úvezok má absolútne každý Ježišov nasledovník. Vedeli ste, súhlasíte? Je to tak, naozaj povolanie do služby na plný úväzok nie je rezervované pre pastorov a zamestnancov v našej kancelárii. Povolanie do služby pre Krista na plný úväzok je pre každého jedného z nás, pre každého jedného z vás, ktorí ste nasledovníkom Krista. Je to tak. Um, ak sme sa vydali Bohu, ak sme sa vydali Bohu, sme povolaní k službe sme povolaní k službe. Toto slovo služba v tomto kontexte, o ktorom, v ktorom o ňom hovorím, má svoj pôvod v greckom origináli diakonia. A to určite poznáte, to ste už počuli slovo diakonia. V princípe to znamená slúžiť, pomáhať, posluhovať. a je v tom zahrnuté, v tejto myšlienke, v tomto slove zahrnutá myšlienka obsluhovania stolov, cez finančnú starostlivosť o núdznych, až pokázanie Evanielia. Toto všetko je služba. Poznáte veľmi dobre tie, tie známe slova v, v liste Efežanom, v 4. kapitole, verše 11-12, kde sa hovorí o, o povolaní tých, tých služieb, ktoré som spomínala, pastor, evangelista, apoštol a tak ďalej. A niekedy však nerozumieme týmto veršom, alebo si ich poriadne neprečítame a tam nám jasne je napísané, že títo církevní pracovníci, pastori, evangelisti, učitelia, proroci, apoštoli sú jednoducho božími nástrojmi práve pre vystrojovanie celého tela Kristovho k službe, k diakonii. To znamená, že nemajú dary od Boha len preto, aby oni slúžili církvi a svetu, aby, aby oni vykonávali skutky služby pre Boha, pre Božie kráľovstvo, ale sú povolaní, aby viedli a pripravovali Božie deti, Boží ľud k skutkom služby pre Boha, to znamená v cirkvi, mimo cirkvi, v každej své, sfére života, sveta, v každej sfére. Predstavte si, že nie sme jediní, nie sme len my teraz v tejto časti histórie, ktorí si niekedy túto vec zmýlime. A zistila som, už pred 500 rokmi kresťania mali s týmto problém a nemali v tom úplne jasno. Martin Luther, Martin Luther na toto upozorňovala a chcel, chcel na nabádať církev, aby, aby mala v tomto jasno, aby si uvedomila, kde je pravda. Lebo to ponímanie, že služba je len pre pracovníkov cirkvi je milné. Martin Luther povedal, myšlienka, že služba Bohu by mala byť spojená len s oltárom, s ospevom, s čítaním, s obeťou a s podobnými záležitosťami, je bez pochyb ten najhorší podvod diabla. Ako efektívnejšie nás mohol diabol zviesť cesty než takou úzkou predstavou, že Božia služba sa koná iba v cirkvi a v skutkoch s ňou spojených. Celý svet by mohol byť preplnený službami pre pána. Nie len v cirkvi v zboroch, ale aj v domovoch, v kuchyniach, v pracovniach a na poliach. Úžasné. Ja keď som si čítala toto, tak som sa tak potešila. A mala som taký pocit, že tam sedím niekde, keď Martin Luther píše do svojej knihy tento výrok, tieto výroky. A, a, a proste má víziu, sníva, ako keby a tým hovoril, božia služba, ce, celý svet by mohol byť na, preplnený, preplnený službami pre pána. Vízia toho, že všetky božie deti, každý kresťan, každý nasledovník pána Ježiša Krista, kdekoľvek sa nachádza, čokoľvek robí, komukoľvek slúži, kdekoľvek pracuje, v akejkoľvek kariére je, kdekoľvek žije, jednoducho žije pre jeho slávu a, a plní tento svet. Plní tento svet okolo seba, svoje, svoje okolie skutkami pre pána, skutkami služby pre pána. Viete si to predstaviť spolu s Lutherom a spolu so mnou? Myslím, že to je krásny obraz, nádherný obraz a my sme toho súčasťou. Teda základné povolanie nie je o tom, že je pre nejakú elitu, je pre nejakú skupinku malú ľudí alebo, alebo špeciálne vystrojených ľudí. Povolanie od Boha, základné povolanie, primárne povolanie je... je od Neho pre každého jedného z nás a k služby pre Neho. Týka sa každého jedného z nás. Teda nie je primárne o nás, je primárne o Bohu a povolanie k Bohu. To znamená stať sa následovníkom Ježiša Krista, žiť pre Neho. To je naše primárne povolanie, ku ktorému každého jedného z nás volá. Samozrejme je na nás, a o tom hovoril Michal tiež minulý týždeň, je na nás, či toto povolanie, toto zavolanie, toto pozvanie príjmeme, vezmem za svoj alebo nie, je to na nás Boh, nikoho k ničomu netlačí. Teraz späť k môjmu príbehu, budem pokračovať. A u mňa teda to bolo tak, ako som opísala ten, ten zážitok alebo, alebo tú skúsenosť, že, a, že som sa rozhodla, alebo teda, že som vnímala, že služba Bohu ako taká, moje povolanie slúžiť Bohu v mojom živote sa stotožňuje so skutočnosťou, že vnímam, že toto... Miesto, ktoré mi Boh dáva, alebo do ktorého ma volá, je, je v službe církvy, je v službe a v Božom kráľovstve, je v službe pre deti Božie. Um. Samozrejme, nevedela som si to ako 15-ročné dievča predstaviť, ako to bude vyzerať, čo to znamená. Možno som mala určité predstavy, možno milné predstavy, ako som povedala, že budem kázať evangelium, že budem robiť to alebo tam, že budem žiť tam a budem sa venovať tým ľuďom. Mala som určité predstavy, mala som možno sny, a, ale nevedela som, nevedela som, čo to naozaj znamená. Vedela som však, že táto skúsenosť povolania do služby od Boha zmenila alebo určila smerovanie môjho života na celý život. A po maturite som sa namiesto očakávanej vysokej školy na Slovensku, alebo tak to malo byť, a rozhodla ísť absolvovať biblickú školu v USA, čo vtedy, teraz je to samozrejme asi normálnejšie, vtedy to bolo dosť zvláštne a, a bolo to veľmi zázračné, pretože som nemala žiadne peniaze, nemala som zázemne, nemala som ani nejaké veľké referencie a dostala som sa do USA na biblickú školu, čo pre mňa bolo snom a zázrakom. A chcem povedať, od toho momentu, kdekoľvek som žila, žila som v niekoľkých krajinách, na niekoľkých miestach, bola som súčasťou niekoľkých zborov, na každom mieste vždy, kde som bola, som žila z tohto povolania. Slúžila som tam, kde bolo treba. Slúžila som v rôznych oblastiach služby v cirkvi, slúžila som mimo cirkvi, pracovala som, mala som zamestnania, ale vždy, čo som robila, kde som bola, ako som to robila, bolo s tým, že som povolaná slúžiť Bohu. A neskôr... O pár rokov neskôr a som sa vrátila na Slovensko, zoznámila som sa so Sheldonom a keď sme zistili, keď sme sa začali rozprávať a zistili sme, že naše smerovanie, naše povolanie od Boha je veľmi podobné a, a ide podobným, rovnakým smerom, tak nebolo o čom. Do roka sme sa zobrali. A nehovorím to ako, ako návod, nie, nie, odporúčam to ako teda nejaký taký predpis, ale ak... Ak stretnete niekoho, ak viete, že vaše povolanie je rovnaké, tak je to tak. Tak je to tak. A bolo to aj pre nás tak. Zobrali sme sa a začali sme svoj život. Veľmi rýchlo, na začiatku nášho manželstva, sme sa obaja spolu rozhodli a, a vydali sme sa do služby misínej. Vedeli sme, že um, chceme zareagovať znovu na Božie volanie do, do misijného života, so všetkým, čo to obnášalo. A to ste už počuli od viacerých... Um, Roman, Steve, ako to funguje, vlastné zabezpečenie finančných zdrojov na misijný život, niekoľkonásobné sťahovania, rozlúčky s priateľmi, s rodinou na jednej strane sveta, aby sme mohli prísť na druhu. Žili sme v Anglicku, slúžili sme, pracovali sme v európskych krajinách s rôznymi kresťanskými zbormi a organizáciami. A neskôr teda sme sa dostali na Slovensko. 12,5 roka tu na Slovensku, a ďalšie tri stiahovania a to posledné z nich, z nich nás, ďaká Bohu, a, priviedlo sem do Bratislavy, keď sme boli povolaní a, slúžiť v zbore BIF. A, možno, keď počúvate tento príbeh a, môj, a, sa vám to zdá byť veľmi také ľahké, jednoduché, jasné, priamočiare, možno romantické. A ja vás však uistujem, že to tak nebolo. A nebolo to ani ľahké, tých 29 posledných rokov môjho života, alebo povedzme 28, keďže v 15 som potom počula toto povolanie. Nebolo to ani ľahké, ani jasné, ani priamočiare. Um, a, ani romantické, teda až na, na tú časť so Sheldonom tá bola veľmi romantická a stále je, um, niektoré dní. <laughs> um, ale, ale je to dobré, je to, dobré, je to, je to úžasné. Um, ja, ja chcem byť naozaj, naozaj úprimná dnes ráno. Uh, povedala som teda, že napriek jasnému presvedčeniu o mojom životnom povolaní moja cesta nebola ani jasná, ani jednoduchá. Viete, um, s týmto sa zrejme stotožníte mnohí, možno nie všetci, ale mnohí. Ako malé dievčatko som mala o svojom živote absolútne jasnú predstavu. Uh, páčili sa mi štyri povolania, možno päť, ale štyri veľmi. Uh, pani učiteľka, uh, lekárka, uh, baletka a herečka. Mala som asi 5 rokov a toto boli 4 povolania, ktoré som vedela, že chcem a že sú pre mňa. A keď sa ma niekto spýtal, že ako to plánujem v živote zariadiť, lebo väčšinou býva zamestnanie jedno, hoci v dnešnej dobe už to nie je pravda, vtedy ešte to bola pravda, a tak som sa tým pouvažovala a s tým mojim 5-ročným chápaním som prišla na riešenie. Vedela som, že do obeda budem učiť, po obede budem lekárka, potom pôjdem tancovať, budem baletka a večer budem v televízii. Dával to zmysel, absolútny zmysel. <laughs> Možno máte podobné, podobné skúsenosti, spomienky z vášho detstva. Avšak po skúsenosti v mojich 15-tých s povolaním od Boha sa všetko zmenilo. Samozrejme, som začala veci vnímať inak, začala som mať iné predstavy, iné ciele. Ale napriek tomu, aj keď to bolo tak zázračné a úžasné a jasné, tá realita mojej cesty doteraz nebola úplne jasná a, a, podľa mojich predstav. Zažila som v živote mnohé odrádzajúce momenty a chcela som to vzdať. Ocitla som sa viackrát v živote na kryžovatkách a rozhodovala som sa, či nemám skúsiť niečo iné. Či to predsa len nebola nejaká chyba, alebo dokonca v dneskočnom veku som, som študovala ďalšiu, ďalšiu, vysokú školu žurnalistiku, lebo som si myslela, že možno, možno som sa minula cieľu, možno je niečo iné, predsa len možno, že to, čo som ako dieťa snímala, možno tam niečo bude. A keďže som rozumela, verím tomu, že služba Bohu nie je iba služba v cirkvi, ako som o tom hovorila, na plný úvezok, ale je to život vydaný jemu na akomkoľvek mieste, kdekoľvek sa nachádzame, čokoľvek robíme. Verila som, že vlastne nezáleží, v akej som funkcii, v akej, som, v akej kapacite slúžim Bohu, pokiaľ mu celým svojim srdcom, životom slúžim. A tak som zvažovala, či by som nemala hľadať svoje poslanie životné niekde inde, v inej sfére zvlášť ako mladá žena v cirkvi. A toto je tá úprimná časť. A napriek tomu, že sme so Sheldonom slúžili spolu, že sme začínali a slúžili spolu ako manželia, zažila som ako mladá dievča mnoho, mnoho sklamaní a nepochopení v službe. Veľakrát som teda spochybňovala, či som pochopila Božie povolanie vtedy v 15 rokoch svojho života. No napriek tomu, a toto je dôležité, napriek tomu som sa rozhodla pokračovať v tom, čo pán predo mňa dával a keď dvere otváral. Rozhodla som sa dobrovoľne mu dôverovať, držať sa záslubení, ktoré som mala. Bola som odhodlaná poslúchať, aj keď ma to niečo stalo, aj keď to nebolo pohodlné, keď sa mi to nepáčilo vždy, a vytrvať. Rozhodla som sa vytrvalo ísť v jeho vedení. A dnes, ako teda viete, zrejme viacerí, alebo možno všetci, dnes tu stojím ako stále božia služobníčka, ale som zamestnaná v našom zbore. Som zamestnaná v pastoračnej práci a, a toto je pre mňa radosné a obrovské svedectvo. Je to o tom, že keď vás Boh do niečoho pozve, keď vás Boh do niečoho zavolá, povolá, a vy ste naozaj odhodlaní povedať áno s tým všetkým, čo to obsahuje, čo to obnáša, to znamená um, problémy alebo, alebo brzdy alebo čokoľvek a tie úskalia, keď sa vydáte naplno, Odovzdať a idete tým smerom, v ktorým vás on vedie, idete, idete za ním, idete v tom svojom povolaní, nič lepšie neexistuje. Je to to, čo vás naplňa, čo naozaj dáva vášmu životu cieľ a zmysel. Našou zodpovednosťou je jednoducho vytrvalo a verne nasledovať jeho slovo, dôverovať mu za každých okolností, aj, aj keď možno navonok niektoré tie okolnosti sú nepriaznivé. A on potom... On potom otvára tú cestu, on potom vedie vaše kroky a, a naplňa to povolanie vo vašom živote. Keďže som žena, som žena um, dovolím si ešte jednu vzúku um, špecificky k ženám. Dievčatá, dámy, ženy, ktoré ste tu dnes. Um, z, znovu, vy to zrejme viete, ale ja mám taký pocit, že to treba povedať nahlas. Aj my, ženy. Sme povolanými stvoreniami. Rozhodne sme. Nie sme nič menej, nič viac. Sme povolanými, rovnocene povolanými stvoreniami. Boh nás miluje. Každú z nás Boh volá a pre každú z nás má prácu. On nerobí chyby. Viete, lebo sú miesta, sú, sú oblasti, sú úlohy, ktoré, ktoré môžeme naplniť iba my. Iba my ako ženy. Sú ľudia ktorých dokážeme ovplyvniť, ktorých dokážeme získať pre Božie kráľovstvo dokonca iba my. A sú veci, ku ktorým sme práve my povolané, nikto iný, práve my ženy. A vieme ich iba my ženy naplniť. Takže vás chcem povzbudiť, ženy, dievčatá, dámy, sme povolané. A naše príbehy sa píšu, pokračujú, môj príbeh pokračuje, tak ako aj váš. A keďže dnešná, dnešná kázeň je... Netradičná, je to viac príbeh než 2, 3, 4, 5 bodov, je, je trošku iná. Tak netradične, nezačala som s veľkou biblickou pasážou, ktorú, do ktorej som išla, ale chcem končiť s biblickou pasážou a chcem na, k záveru nášho slova prečítať tento text z, Efe, z Efežanom 2. kapitoli, prvých 10 veršov započúvajte sa a počúvajte naozaj otvorený, tak ako som hovorila na začiatku, počúvajte otvoreným srdcom, otvorenou myslou, citlivý na to, čo, čo vám hovorí Svetý Duch. Aj vy ste boli mŕtvi vo svojich priestupkoch a hriechoch, v ktorých ste kedysi žili podľa ducha tohto sveta, podľa kniežaťa nadzemskej mocnosti, ducha, ktorý teraz pôsobí v neposlušných synoch, medzi nimi sme aj my všetci kedysi konali podľa žiadosti svojho tela, keď sme žili podľa záľub tela a mysle a boli sme od prirodzenosti deťmi hnevu, tak ako aj ostatní. Ale Boh, ale Boh bohatý na milosrdenstvo, zo svojej veľkej lásky, ktorou si nás zamiloval, keď sme boli pre svoje priestupky mŕtvi, oživil nás s Kristom. Milosťou ste spasení. Spolu s ním nás skriesil a spolu s ním nás uviedol na nebeský trón v Kristovi Ježišovi. Aby sa ukázalo v nadchádzajúcich vekoch, aké nesmierne bohatstvo milosti je v jeho dobrote voči nám v Kristovi Ježišovi. Veď ste spasení milosťou skrze vieru. A to nie je z vás, je to boží dar. Nie zo, zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Veď sme jeho dielo, verš 10 stvorený v Kristovi Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám Boh už vopred pripravil. Čo dodať? Myslím si, že by som si mohla sadnúť, ale ja ešte niečo chcem povedať. Um, toto však, toto je to, čo chcem, aby ste dnes, keď aj zabudnete môj príbeh, čo je OK, um, aby ste si zapamätali, aby ste si odniesli. Verš 10. Ešte raz. Veď sme jeho dielo stvorený v Kristovi Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám Boh už vopred pripravil. Tu máme kázeň o Božom povolaní, odtiaľ to môžeme čerpať. Píše sa v prvej časti, sme jeho dielo. Nič v tomto verši nám nenaznačuje, že by... Že by sa Božie povolanie stiahovalo na, na skupinu jednotlivcov alebo na nejakú špeciálnu elitnú um, oblasť. Jednoducho sme, všetci, my sme, ty, si, ja som, my sme, my sme jeho dielo. A viete, to slovo dielo je preložené tak veľmi jednoducho, ale ak ideme do naozaj hĺbky a skúmame toto, toto slovo dielo, zistíme, že um, tu autor písal o o takom veľdiele, majstrovskom diele, až umeleckom diele, očarujúcom diele. My sme to dielo, my sme to veľdielo. A predstavte si to v kontexte umeleckého diela, nejakého obrazu alebo, alebo nejakej sochy. Niečo také, vytvoriť veľdielo, trvá veľmi dlho. Môže začať ako nepodarok, môže, môže nevyzerať veľmi pekne na začiatku, ale umelec tvorí, tvorí, vytvára, dotvára, pridáva a nakoniec z niečoho vznikne, možno skocký mramoru alebo skocký nejakého kameňa vznikne veľdielo. To sme my, my sme jeho dielo, veľdielo, majstrovské dielo. Boh nás stvoril a počas celého života nás formuje a tvorí v nás svoje veľdielo. Ako som povedala, naše špecifické povolanie sa môže vyvíjať, môže sa dokonca zmeniť počas života, ale naše základné primárne povolanie k nemu je trvalé. Koniec. Nič sa na tom nemení. Sme povolaní k Bohu. Nie je z jeho obraz na tomto svete, tomuto svetu. A to, čo je podstatné na tomto celom, je tá ďalšia fráza. Stvorený v Kristovi Ježišovi. To je podstata Podstata je to, že je to o ňom, je to o Ježišovi, nie o nás. Je to o ňom. On náš záchranca a spasiteľ. V ňom a vďaka nemu sme povolaní a jeho prostrednícom sme spasení. Naše povolanie nie je o nás, ale o ňom. Ak naša identita je v ňom, pramení v ňom, potom chápeme aj svoje povolanie, svoje životné poslanie ako život v jeho službe. A Verš končí, aby sme konali dobré skutky, ktoré pre nás pripravil. Teda aj z tohto nám vyplýva, že povolanie neznamená, že musíme objaviť jednu zázračnú, neskutočnú vec vo svojom živote, ktorú pre nás Boh má a ak ju neobjavíme, tak sme sa minuli cieľa v celom svojom živote. Nie, v celom živote s Bohom sme povolaní neustále konať skutky, dobré skutky, ktoré On pre nás pripravil. A tieto skutky sú jednoducho vyjadrením našej vernosti, našej poslušnosti a oddanosti a tomu, že chceme prinašať slávu jeho menu. On pre nás pripravil dobré skutky. My sa nemusíme báť, že sa minieme cieľa. Ak chodíme v tom, do čoho nás povolal, ak máme v sebe to primárne povolanie, že sme oddaní celým svojim životom jemu a nasledujeme ho, poslúchame to, že sme jeho deti, že ho milujeme, že, že prinášame slávu jeho menu, tak sa neminieme ničoho. Naše povolanie je v nás žité. Boh pre nás pripravil dobré skutky, On nám dáva to, čo máme robiť. Boh nás predručil k životu s ním a želá si, aby sme konali to, čo mu prináša slávu. V závere dnes, už končím naozaj, vás chcem pozvať, alebo možno vyzvať niektorých, neviem. A ja, ja to budem tak jemne, Boh je láskavý, tak ja to, chcem, ja to chcem nazvať pozvaním, lebo On nás pozýva, On na nás nekričí, neziape o nás a láskavo volá, pozýva. Ale možno to je dnes pre vás výzvo dnes ráno. Máme chvíľku priestor, zastavme sa. Zastavme sa dnes ráno na okamih. Máme za sebou 4, dnes už 5 týždňov nediel kázni o Božom povolaní. Tak sa zastavme a dovolme v tomto, v tomto krátkom okamihu, aby sme sa ticho sústredili na to, čo nám hovorí Svetý Duch. Aby sme sa pozreli na svoj život, tak vás nabádam. pozrite sa, možno som vás inšpirovala pozrieť sa ďaleko do svojej minulosti, keď ste boli malé dieťa, ale pozrite sa spätne, keď ste boli dieťa, keď ste boli um, dospievajúci, mladí ľudia, keď ste sa stali dospelými, alebo nedávno, kedykoľvek, v ktoromkoľvek bode vášho života sa vás dotkol Boh a hovoril k vám. Spomente si na to, spomente si na tie momenty. Sú to dôležité momenty, keď ste... Vedeli, keď ste počuli Boží hlas, keď ste zažili to, že vás On povoláva, keď vám potvrdil niečo, čo ste len tak, len tak um, tušili. spomente si to na to a zamyslite sa, čo to znamená pre vás dnes. Žijete v tom, do čoho vás Boh povolal. Pokračujete v tom, tom povolaní byť Božím dieťaťom. Chodíte, žijete, pracujete, um, ste v kuchyni, ste v práci s tým, že prinášate Bohu slávu, že robíte jeho nádherné skutky, to Božie dielo, tie skutky, dobré skutky, ktoré on pre vás pripravil, kdekoľvek ste, čokoľvek robíte, s kýmkoľvek sa rozprávate. Ak to už bolo dávno a nejak už, už je život iný a vtedy to bolo tak a vtedy som to, som to zažil na niekoľko rokov a bolo to pekné, ale, ale teraz som už v inej, v inej fáze životnej a robím, robím niečo iné a venujem sa pragmatickým veciam, povzbudujem vás, vráte sa k tomu momentu a Prežite ho znovu. Dovolte Bohu, aby vás znovu zavolal, aby vás znovu pozval. A ak ste tu a neviete sa stotožniť s touto identitou povolaného Božieho dieťaťa dnes ráno, tak je čas. Teraz je čas, dnes ráno je k tomu priestor. Boh aj dnes ráno volá, v tomto okamihu. Volá, pozýva, povoláva každého, ženu, muža, dieťa, dospelého, staršieho človeka. Všetkých nás s láskou, pretože on v Kristu Ježišovi pre nás dobré skutky pripravil. My sme jeho veľdielo, sme jeho majstrovské dielo. A tak dnes ráno ja sa budem modliť, pozývam vás, aby ste takto nad tým rozmýšľali, aby ste nechali Svetého Ducha hovoriť k vám veľmi jasne. Drahý Bože, ty si, ty si úžasný, ty si majster, ty si umelec, ty si stvoriteľ. A každého z nás si stvoril inak, ale úžasne. My nie sme dokonalí, ale v tebe je dokonalosť. A my chceme odrážať tvoj obraz. My sme tu preto. To je naše povolanie, aby sme odrážali tvoju slávu, aby sme žili pre teba. Kdekoľvek sme, čokoľvek robíme, akokoľvek fungujeme, kdekoľvek je naša kariéra, aby sme žili. V našich priestoroch s tým, že robíme skutky pre Teba, že Ti slúžime vo všetkom. Ďakujem Ti za každého jedného na tomto mieste, v tejto rodine BCC si, si, a prosím ťa, aby si nám pripomenul to, čo chceš, aby sme videli a počuli. Svetý Duch, hovor veľmi jasne a povolávaj. Ďakujem Ti za to, že dnes nás voláš, každého jedného z nás a ja sa modlím, aby každý jeden z nás sme dnes odpovedali áno. Bez akýchkoľvek rezervácií a obmedzení, aby sme povedali áno, čokoľvek to stojí, akokoľvek to bude vyzerať, akékoľvek brzdy budú počas cesty, áno. Hovoríme áno tvojmu povolaniu. Chceme žiť na tvoju slávu. Chceme ísť tým smerom, ktorý ty budeš udávať, páni.